Koľko stojí BOZP? Ty nerobíš obhliadku? Plus minus autobus. Ako naceňuješ služby BOZP a požiarnej ochrany? Ako nič. To mi je jasné. Mňa to však úprimne zaujíma, lebo viem, s čím sa na nás obracajú klienti a klienti nedokážu presne popísať to, čo oni chcú. Hej? Oni sa nás pýtajú, potrebujem zabezpečiť BOZP, ale ani nevie, čo to v skutočnosti znamená. A sem tam sa k nám dostane aj konkurenčná ponuka a tam to vidím, že to je akože od stola plus minus autobus. Áno, dá sa to aj takto, ale máš pravdu v tom, že ten zákazník v princípe ani nevie. On dopytuje niekedy OBP, BOZ a celkový ten rozsah si neuvedomuje, čoho všetkého sa to týka. Takže naozaj my musíme posúdiť a zvážiť mix tých faktorov, ktorý má vplyv na cenu, lebo môžu to byť prevádzky, kde sú staré zariadenia spred 50 rokov, môže to byť prevádzka s novými modernými robotmi, je tam veľa zariadení, ktoré treba revidovať, robiť na nich prehliadky, skúšky, zamestnancom odborné školenia. Toto v tom zadaní jednovetnom nemusí byť od toho zákazníka. Čiže ten náš prístup je možno pracnejší a časovo náročnejší, ale vykonávame prehliadky a obhliadky tých pracovisk predtým, ako stanovíme cenu a robíme to preto, aby práve tá cena, ktorú dáme zákazníkovi, naplňala jeho potreby a bola férová pre obe strany. To znie fér.